Čauko ľudia, moje meno je Brachanet a vítam vás pri dnešnom videjku. Dnešné videjko je z minihry s názvom Build Battle a je to minihra, ktorá bola teraz prednedávnom pridaná na server Survival Games. No a je to veľmi zaujímavá minihra, pokiaľ ju nepoznáte, tak si určite zahrajte, tento server je aj pre varezákov, takže určite sa sem príďte pozrieť, a ja som osobne varezák, ale dúfam, že už čoskoro nebudem. No a je to vlastne minihra, kde dostanete 5 minút na to, aby ste postavali nejakú určitú vec, čo tam máte. No a to bude mať najlepšiu, na konci sa bude losovať a potom ten vyhraje a získa nejaké tie kojníky. Takže túto minihru si práve teraz zahrajeme a už nám to hneď začalo. A snehuláka máme stavať. OK, takže prvé, čo je potrebné na snehuláka, je sneh. Dáme tam tekvicu, aj keď ja by som asi najradšej mrkvu robil, takže zamerieme toto a ešte černú vlnu tá je tu. Dobre, super, takže začneme s tým, takže dáme, že raz, 2, 3, 4, 5, tak. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak. Dobre. Teraz ideme trošku do výšky. Stačí aj tak, toto je úplne jedno. Teraz o jedno menej. A to bude druhá gula. Tak a teraz už len poslednú gulu a tá bude extrémne maličká. Na toto vám kašlem, už nadídať znútra, dovnútra sa nikto nebude pozerať. Tak, a teraz to upravíme, takže toto zrušíme, toto ja mám rád také nepravidelné. Tak, super, ja myslím, že máme hotovo a toto mu urobíme oči budú s uhlíkov, no a urobíme mu aj mrkvičku. Tak, to je pekné, to sa mi bude ľúbiť. Takže snehuliačik vyzerá celkom pekne, no ale ja myslím, že ešte potrebujeme options a floor materiál. Dáme snežik. What the fuck? On sa rozpadá. Prečo sa rozpadá? To je divné. Tak my tam dáme asi oné vlnu, lebo keď vidím, že sa to rozpadá, tak to není moc pekné. Chýba minútka, takže ja myslím, že máme to aj celkom hotové. Ja by som aj... Ešte ruky. No vidíte, a takéto posledné veci ma napadajú až nakoniec. To je taký cute. What the fuck, ono ma to furt portuje sem hore. Pozrite, to je ale cute, to je pekné. Pozrite. Z opačnej strany. Pozrite, to je pekné, podľa mňa to musíme vyhrať. Takže to všetko odložíme a dáme selfie s oným snehuliakom, toto pôjde na miniatúru. Selfie! Tak, super, toto pôjde na miniatúru. Už nám začalo hlasovanie. No fuj, toto čo je? Vážne, osobne sa mi to nelúbi. Toto vyzerá pekne, tento skin. Toto by som nedalo, ne sú awesome. Jak sa dá Kawaii Fox, to je dá awesome. Toto sa mi tiež moc nelúbi, ale snažil sa, takže dáme OK. Kawaii Fox, jej som sľuboval Epic, takže dávame Epic. Aj keď to je nič moc, ale dali sme Epic. Krudár, no tak to som zvedal. Tak toto je najviac. Aj, ty kokos. Oh my god. Vugi. No, ty čo máš?
Chlapče, z ktorej strany má hlavu? Toto je pekné, to sa podarilo, tomu dáme good. To je pekné, velice. HL2 run. No ty čo máš? Ty máš ruky ako... A to je pekné, to je náhodou pekné, takže tomu dáme OK, alebo ne, dáme good. Good, nebudeme zlí, dáme good. KPMN nám postavil snehuliaka úžasného kvalita. Kapucín postavil snehuliaka velice peknému. Tomu dáme awesome! It's awesome! It's awesome! It's awesome! It's awesome! Ja som tomu dal plot owner, Jožo Kiska, no to musíte, prosím, legendary, alebo epic, alebo jak sa to volá. Prosím, že to je zlátočky snehuliačík, my takého stávame tuto na Slovensku. Čože, tento vyhral? A my sme 5? What the fuck? Tuto som ako dosť nasratý, môj bol najkrajší. Ok, ideme ešte jednu arénu, takže ja sa hneď teraz pripojím, no a dúfam, že som nehučal do mikrofónu, lebo som mal ako fakt dosť blízko. Takže som fakt zvedavý, ako to bude vyzerať, no dúfam, že sa mi nepokazí celé video a dáme ešte poslednú hru a to bude asi koniec potom tohto videa. Napíšeme, že pozdravte do videjka, prosím. Uvidíme reakcie, nič. Nevolte Kisku. Nie, nepije lepšie. Ježiš, my už sme začali. Čepice. Zdravím čuráka. No, zdravím všetkých čurákov a čurákovci. Kice. Ok, čapku, my dáme nejaký snapback. Pokémon. A pána! To je strašné. Z toho stíhame urobiť ešte vianočnú čapku. Hotovo a ešte tuto hore musíme urobiť ten špic, ne? Máme takúto čapku, originál, ešte znútra ju vyplníme. Takže krásna vianočná čapka, dáme tam ešte cedulku, že na pána, to stíhame. Dáme, že na pána. Takže postavili sme krásny, vylepšený snapback, pozerajte na to. To je úplne ultra mega. Proste najlepšia čapica na svete je teraz v tomto druhom kole a tu máme taký, že hashtag na pána, proste úplne. No a ideme losovať, takže... What? To má byť ako šiltovka a toto ako zimná čapica, no tak to ti poviem, že snažil si sa, ale ne, je to škaredé proste. Vugi, či koho to je? Ok, ideme na Drudara. Copyright, ja som to mal skorej, fuj, super pup, ti hneď dávam. Ty hajzlík, on ma kopíruje. Ja mám krásnu čapku. Kawaii Fox. Ty čo máš? To čo sú za čapice? To vyzerá jak kôpka farebných. Krudár má nejakú kôpku fialového hovna. Takže super pup, hej, ultra mega z nejakého jednorožca. Máme tu nový druh čapice zvanej vyzerá to jak nejaký kečup s majonézou, toto máme uhorku a toto máme horčicu. Takže nádherná čapica, hodnotíme jednoznačne, super pup, klasické malé super hovienko. Vánočná čapka, to sa dalo čakať. Aše, dávam ti pup, lebo si mi ukradla môj nápad, to je môj nápad. Tu jak sa dajú robiť tie particles? Čože? Toto si na budúce dám aj ja.
Bože môj. A tomu to musím dať epic, lebo toto je najlepšie. Toto čo je toto? Kapucín. Ty máš kapucňu, no. Pup. Nedáme ti super. Nedáme ti. Awesome. It's awesome, motherfucker. It's awesome. OK, teraz tu máme Kepi TV. No chlapče, poviem ti, že toto je najlepšia čapica, ako som kedy videl. Takže ti okamžite dáme ti OK, dobre. No Jožo Kiska, hashtag na pána, pozerajte tú cedulku. To musíte aj epic, prosím vás. Prosím vás, ja mám najlepšiu vianočnú čapicu. Že 8. Že 8? Ja som mal na pána, hej. Ešte som dal cedulku, že hashtag na pána. Čo sa smieš? Už nemáme ani ome. Kde sú moje hranolky? Kde sú moje hranolky? Ja neviem. Vieš to, že točíš? Ty ideš. Poď si to pozrieť. Co? No. Je, to je... Taková myš. Šedá Počkej. myš. Ten má Já důmek vím, a myš. kámo, to nebyl house. To bylo mouse. Jo, my jsme měli stavět... Jo, to je mouse. To si nějak snažit, že až teďko jsme si to uvědomili. My tři jsme stavili barák. My stavili barák. Ament má toto celé video. OK, takže toto bude všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, rozhodne dajte like. Pokiaľ chcete sériu z Build Battle, čo rozhodne nebude, lebo teraz som zachytil taký neskutočne veľký rage, že... Takže ďakujem vám všetkým za pozretie toto videa. Dámy páni, milá rodina, čauko!